prikročíme k vyžrebovaniu finálového turnaja majstrovstiev Slovenska v štvorkovom volejbale chlapcov. Máme prvých troch z oblasti východ, máme prvých troch z oblasti západ a máme prvých dvoch z oblasti stred, pričom Bratislava sa nekvalifikovala. Takže najprv vložíme do osudia víťazov skupín východ a západ. Vyžrebujeme im číslo 2 do prvej skupiny. Do skupiny A bude kto s číslom 2? Bude Púchov A ako víťaz západu. A s číslom 2 do skupiny B bude vyžrebovaný prvý z východu. Tí ešte hrajú v sobotu turnaj. Dobre, rozdelíme družstva zo skupiny stred, hodíme ich do osudia a vyžrebujeme ich jedného do jednej a druhého do druhej skupiny. Čiže do skupiny A s číslom 4 nastúpi podľa žrebu kto? Bude to Revúca. A do skupiny B s číslom 4 nastúpi Prievidza. No a teraz dáme do skupiny, rozdelíme účastníkov zo západu, teda Púchov a Bilíkovu. A keďže prvý z tejto oblasti je v skupine A, tak tieto družstva začneme dať jedného do jednej a do druhej skupiny, aby nehrali všetci v jednej skupine. Čiže číslo 1 v skupine B bude mať kto? Púchov B. A číslo 3 v skupine A bude mať Bilíkova Bratislava. Dobre, a ostali nám ešte dve družstva, druhý a tretí z východu. A zasa naladíme to na číslo 1 do skupiny A a rovnako číslo 3 potom do skupiny B. Čiže číslo 1 v A skupine bude mať kto? Bude mať druhý z východu. A číslo 3 do skupiny B priradíme podľa žrebu komu? Tretí z východu. Takže rekapitulácia. Žiaci, štvorkový volejbal v skupine A. Číslo 1, druhý z východu, číslo 2, Púchov A. Číslo 3, Bilíkova Bratislava, číslo 4, Revúca. V skupine B sa stretnú číslo 1, Púchov B, číslo 2, prvý z východu, číslo 3, tretí z východu a číslo 4, Prievidza. Ďakujem.